Tak a dneska to je Ask. Napísal som na Facebook, aby si písal nejaké otázky a vy si už napísal a ďakujem za tie otázky, že vás táto séria Ask baví. Ďakujem veľmi a ideme na prvú otázku. PlayStation 4 alebo Xbox? Ľudia, ja hovorím, že PlayStation 4, lebo ja som sa dozvedel, že už vyšla nový Crash proste, že už vyšla nová verzia Crasha, že najlepšie, že proste mi kamoš hovorí, že má mega najlepšiu grafiku. Dúfam, že veľmi je dobrá proste. Tak ja hovorím, že PlayStation 4 niekedy, že kamoši hovoria, že PlayStation 4 nie je taká dobrá ako Xbox. PlayStation 4 pre mňa je lepšia. Ideme na ďalšiu otázku, ľudia. Láska alebo peniaze? Ľudia, doteraz hovorím, že peniaze. Teraz alebo doteraz nemám frajerku, ale do budúcna dúfam, že budem mať. Dúfam, že budem mať frajerku. A doteraz hovorím, že peniaze, lebo nemám frajerku, ale vážne, že dúfam, že do budúcna budem mať. A tedy budem hovoriť, že láska nie je peniaze, ale teraz budem hovoriť, že peniaze. Dobre? Idem na ďalšiu otázku. Nesmrteľnosť alebo superschopnosti? Nesmrteľnosť by bolo dobré niekedy, ale keby ste mali superschopnosti a laser v očiach, to by ste to auto dali s laserom dole, proste by vybuchlo. Ale neviem ešte teraz, tak myslím, že by som dal schopnosti radšej zomrieť, ale mať super schopnosti nie, ľudia. Aspoň, že niečo proste mať, nie? Ako keby som nezomrel, tak by čo to bolo? Bol by som starý a stále by som žil? To nie, ale vážne, dám super schopnosti. Ideme ďalej, ľudia. T-Rock alebo Will Smith? Ktorí zabudli na T-Rocka, či ste zabudli, ktorí nevedia, tak ja vám poviem, kto je T-Rock. Je to wrestlingová superstar, ktorá bojuje. Ja som to pozeral na YouTube, ako bojuje. Veľmi sa mi páči jeho boj, vážne silný proste. Aj doteraz hrá v wrestling a aj má nejaké filmy. Nepozeral som o neho filmy, ale v reklame som to videl v televízii. Takže tak. A Will Smith je v hraje v nejakých filmoch, robí piesne, tak? Ja dám ľudia, že T-Rock. Ďalšia otázka, film alebo kniha? Ľudia, ja nečítam knihy, idem v škole, si čítame s mojou triedou v knihe čítanky a doma nečítam ľudia, nečítam proste. Ja proste, mňa nezaujímajú knihy, ale filmy ma veľmi zaujímajú, je to vážne super, takže dávam, že filmy. Ďalšia otázka, zmrzlina alebo Nanuk? Tak ľudia, u nás v lete chodia takéto autá a roznášajú zmrzlinu a ja si dám proste, lebo ja si dám jen čokoládu, jahodu a niekedy aj banánu, keď mám chuť. A môj brat si dáva čo? Čokoládu každý deň. A tak dám, že zmrzlina, Nanuk nemusím veľa, jen zmrzlinu mám veľmi rád, tak dám, že zmrzlina. Ďalšia otázka, 200 tisíc od bratelov alebo 200 tisíc eur? Tak doteraz s bratom nemáme na našom kanále 200 tisíc od bratelov, ale 273 od bratelov a 200 tisíc od bratelov by bol veľký úspech pre nás s bratom, ale 200 tisíc eur? No, ľudia, ja vám poviem prečo. No, 200 tisíc eur by bolo dobré nejaké na trička pre vás, pre našich fanúšikov, trička, čiapky, proste nejaké veci. Ale ľudia, nedám celé peniaze tých 200 tisíc eur na tých trička, alebo čiapky, alebo proste nejaké veci od nás, od kanálu našeho s bratom. Dal by som proste rodine nejaké peniaze, aby niečo urobila s tým peniazmi, aby si niečo kúpila proste. Ako normálny človek by som išiel s tými peniazmi na nejakú dovolenku, lebo veľa peniazov, tak na dovolenku neurobil by som nejaký vlog, vyfotil by som si zápas slnka na Instagram a na Facebook. Tak dám, že 200 tisíc eur. Ďalšia otázka, Musical.ly alebo Snapchat? Určite Snapchat. Ďalšia otázka,
Čo by si urobil, keby ti dal PewDiePie svoj kanál s 54 miliónmi odbermi? Tak ľudia, ja by som urobil to, že by som na jeho kanál urobil moju tvorbu s bratom, moje videá s bratom, ako hry, challenge, takéto videá, skeče, proste takéto videá. A takže tak, a ideme ďalej na ďalšiu otázku. Facebook alebo Instagram? Facebook a Instagram sú veľmi dobré aplikácie, takže neviem ľudia, ale dám, že za túto otázku, že remizu proste. Posledná otázka v tomto videu je horor alebo film. Tak ľudia, u mňa sú typické normálne filmy, animované seriály, takéto veci, nie horory, ale ja som pozrel jeden horor, volá sa Freddy a už som nezaspal. Vážne som nezaspal, strašilo ma to, ale tamže filmy. Takže ľudia, to boli všetky otázky, čo si mi napísal na Facebook. A môj Facebook a Instagram s bratom je v popisku videa, tak sa tam pozrite. A na Instagram mám, môžete dať follow. A takže tak o Facebooku a Instagramu. A ak sa vám páčilo toto video, dajte like. A ak sa vám páči naša tvorba s bratom, môžete dať odber. A to by všetko. Dajte like, odberajte náš kanál a čau!